Ahojte, mám pre vás jednu zlú a jednu dobrú správu. Ráda by som počula vašu odpoveď, ktorú chcete vedieť ako prvú. Nie je to však technicky možné. Preto najprv tú menej dobrú. Milí moji východňari, poznáte to. Človek mieni, Pán Boh mení. Jedna z vás, ktorá tu spravila kus práce a pomáhala meniť túto krásnu turistickú farmu Lux na váš nový domov, sa žiaľ nemôže vrátiť späť. Jej zdravotný stav to v súčasnosti nedovoluje. Vrátila by sa však rada a v dobrom na vás spomína, preto jej venujte po prečítaní tohto listu krátku chvíľu a na prázdny papier, ktorý som priložila, jej napíšte pár milých slov. Avšak nemôže vás byť o jedného menej. Spôsobilo by to nežiadúcu nerovnováhu pri plnení úloh, hrách a hlasovaní. Preto podľa pravidel farmy niekto medzi vás príde na východnú stranu. Tú milú tvár uvidíte až zajtra na obed. Nezabudnite na privítanie. Srdcom stále s vami, Jožo. Nie, Evelyn. To, že nepríde Martinka, to ma veľmi mrzí. Ja som tak aspoň v kútiku duše rátala s tým, že by sa mohla vrátiť. A naša milá tvár, netuším, kto to bude. Či to bude Andrejka, či to bude niekto nový, ale ja si skôr myslím, že to bude niekto nový.